Čau, ja som vám a vítam vás zo svojho ďalšieho videa. Ľudia, dneska sa ideme pozrieť na túto hru. Budete ju mať v zátvorke a som tu spoločne s Laurou. Ahojte! No tak ideme. Kde si Laura? Počkaj ma. Bombardé. Dovidenia. Dovidenia. Ja stojím. Kde si? Neviem. Tu je tak... Ja za tebou. Jau. Čo? Krúne. Joj, tu jablko skočím. Uaj, Mrkva tu je. Poď, čakaj ma. Ide. Ja mám krivé nohy, ja jak chodím. Jo, nechcem byť jablko. Ideme na... No, také, no, že napríklad, že vidíš nejaký banán, no To nie čo ja? banán. Čo robím? Tam je citrón, poď tu. Salto. Čo sa stalo? Poď tu, Lauri. Kde si? Ja som tu, som spadla, poď tu. Chcem byť džusová plazma. A tu je kôš. A tu je citrón, morfí. Morfí. O tak, oj. Tak. Mám citrón. Lemon. Dobre. Ja chci. No, ideme. No, konečne mám citrón. A teraz som lemon, či čo? Kde si? Ja som na vysavači. Tu je star, tu je brev, tu je buff. Je tu niečo? Keď nie, tak... Ja som spadla, no, tam nechoď. Nie, tam nejdem. A tu je typek, čo sa volá Xax. Xax, dobre, ale Xaxi. Ja idem po vysavači. Ja neviem, ja už som všetko asi prehľadala. Super, ja som excelentný hľadač. Ja chcem nájsť picošku. Aha, pizzériu. Tu je. Práve si o tom povedala, ja mám pizzu. Lauri. Kde si? Taká zmordovaná. Kde si? Ja som pod postelou. Čo je postel? No postel. Kde je postel? No ja neviem. A ty nevieš, že postel je naše posteli. No ja som pod postelou. To je pizza, yes. Kde Jo, si? ja som pizza. Kde si? Ja neviem. Ja som na spavne. Spavne. Jaké spavne? Spadne. A spavne. Aj, brokolica. Čo? To je pumpkinhead. Kde je tá pizza? Tam bol zemiak. Na spavne. Tam je pod posteľou. Nájdi posteľ. To je pri vysavači. Pri vysavači? No za vysavačom a baklažán. A baklažán. No, neviem, ja chcem získať zemiak. A ja chcem picošku. Picošku? No tak, joj, tu sa bageta. Jaké Oreo? Aj, ne... Poď! No. Jej, jau. Joj, to čo robím? Ja som dostala zachvat. Ja som džusová placka. Ja som dostala zachvat. Oj, Lauri, čo sa stalo? Dobre, už som dobre. A ty si picoška? Ja chcem byť picoška. Ale neviem, ja už som všetko prehľadala. Ja som zabudla na zemiaka, to je jedno. A tu je pračka. A kde je sandwich? Ja chcem byť... Tu je sandwich, ja som taká slepá. Čo? Ja som chleba. No tak sandwich, čo? Idem pod gauč. Blind bread, oh Ja tu som yeah. aj horšia, ako chodím. Tu Ducky King. Yes, ja som získala potato. Potato, je na spávne v hrnci. Tuto. Na spávne. Ja som práve spadla. Ale ja neviem byť spod jojal. Ale toto nemohli lepšie vymyslieť. Dám si brotek. No dobre, tak bred nie. Ja si dám zemáka. Ja som pomaranč. Ale no tak ja vždy... Ja som pomaranč. Si pomaranč. Tá ty si našla viac než ja, Lauri. Šiši. Také šiši. No, nie. Dobre. Ja som skoro získala. No, mám potáto. Jablko. Mám potáto. A kde je picoška? Ja neviem. Ty máš picošku. Aha, pod gaučom. Joj. Aha. Keď toto... No. Ja som fez rýchla. Jau. Tu je rekvička, či čo to je? Tu je jahoda. Jahoda, poď sem. Mango. Ja som našla mango. Kde je mango? No, pod zaslonou. Ježiš. Ja som trľo. Ive. Ty si Ive? Jo, ja som zase tu našla pizzašku. Ahoj, potáto. Potáto. Veve. Kotúľam sa. Picoška. Jej, konečne si našla.
Ale ten pomaranč je dobrý. A kde si našla tu tam? Hide and seek. A kde si našla toho tam, to čo Mango. má mango? Viete, tady je pod zaclonou. Kde je zatlona? Úplne tam, neviem. Na začiatku? Na začiatku? Neviem. Picoška. Tu je hoda. Jahúdka si moja milá. Ne. Jahúdka. Poď. Strawberry. Tak ja sa idem toto prezliesť, no neprezliesť. Ja neviem, ja som dobre, to je o mnoho niečo lepšie. Kde je zaclona? Kde si našla jahodku? Však si povedala, že tu je jahoda. Pod... Ja som spadla. Však aj ja do umývadla. Čo? Ja plavem v umývadle a v kanáli. Tak. Ja mi niekto doniesla chladnička, či čo. Poď na vláčik. Ja tu robím balot. Oh, yeah. Idem, neviem. Ačík. Ide hore teraz. Poď, nastup. Rýchlo. Idem, kde si jablák. Jahoda pomalá. Toto čo bolo za salto úplne cez vlak? No tak. Nastupni! To musí z diaľky dať salto. Hop. Hop. No dá. No tak. Nie, odchádzam už von. Poď. A ešte posledná šanca. Poď, ešte. Dáš to. Ja nie som dobrá v običku. Idem dole kopcom. A nevidím tu, už tam je mesiac. Ale mám nápad, skúsime hide and seek, dobre? Dobre. Hide and seek dáme. Juj, máme, tu leží bageta. Play again. Čo? Už nemôžeš hrať, Laura, už. Ja sa tu schovám. To bude fest napadné. Ale nie som dobrá v običku. Čo tu na mňa skúšajú? Pampers. Lauri, ty hráš? Ja budem tu. Toto má ešte nikto. Ja chcem byť malá. Tak, máme 20 sekúnd a ja som pomaranč. Ja hrajem, kde si? Musíš sa schovať. Game finish. Tak, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Už nemôžeš hrať. Prečo? Lebo si prišla neskoro. Tak, a ideme. Lauri, teraz musíš ma podbudovať. No jump. Čo? Prečo no jump? Môžeš zase hrať. Jupi. To Laurinka. Nie, on ma fakt našiel. I am dead. Toto je veľmi dobrá schovka. Toto je... Tak toto musíte vidieť. Ja mám čo sa schovať? Hej, máš sa schovať, lebo to sa grúľa zem. Čo? To je fest dobrá tiež schovka. Toto nenájde nikdy. Toto asi nájde. Toto neviem. Toto... Asi áno. Ja sa tu neviem nikde schovať. Toto neviem. Tento rohvíz nevie ani čo to znamená. To grúľa, tu je tento šerifa. Čiže play a grindam. Teleport to another was. No dobre, tak Lauri, ja si myslím, že to môžeme ukončiť. Tak ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. A nezabudnite dať like, odber a dať like, odber a zapnúť si zvonček, že by vám ďalšie videá neunikli. A u ďalšieho videa sa vidíme na budúce. Ahojte! Ahojte!